Ale inak ja sa vôbec týchto hororových vecí, už z toho nemám strach. A je to vďaka tomu, že ja som kedysi chodil do kina na horory s mojim veľmi dobrým kamarátom ešte zo základnej školy a on bol presne ten, taký ten človek, ktorý v kuse okomentoval, čo sa tam deje a on to tak zosmiešňoval. On povedal, že kto toto píše. Teraz bol taký horor, že bola nejaká partia mladých ľudí niekde v lese na chalupe a tam bol nejaká príšera a teraz oni nevedeli, čo majú robiť a tak tam prišiel taký jeden tento chlap a hovorí, že rozdielme sa, poďme hľadať pomoc. A on že dla mňa jasné, že a ešte to hovorí nejaký černoch, toho zjede ako prvého. A takéto veci vždy rozprával. A viem, že, v jednom momente tam bolo, že zrazu, presne taká tá scéna, že chlap je doma, zrazu vypne elektrina, on dvíha telefón, hluchá linka, tak ide do kuchyne a zoberie kuchynský nôž. A on už zase, no jasné, kuchynský nôž, lebo niekto, kto si dal tú námahu, že prestrihne telegrafné dráty, tak sem došiel s vodnou pištoľou na teba. A ja som, mne to už tak nedal, hovorím, no a ty čo by si robil, ty čo by si mal doma? A hovorí, ja? Granát. Hovorí, zišiel by a ja už by som tam stál s granátom, hovorím, to kúkáš, čo? To si nečakal. Hovorí, že ideme, ale spolu.